Dobrý deň, ahojte, vitajte. Opäť sme na stanici Záriečie a tentokrát sa vidíme naposledy v takomto zoskupení ja, kniha a vy. A rozhodli sme sa, že posledný krát sa povenujeme tým najmladším a preto sme si vybrali knižku, ktorú nám opäť odporúčili naši kamaráti zo Žilinského Artfora, ktorá sa volá Dlhé putovanie. Takže je to pôvodne švédska knižka od Martina Widmarka a Emilie Dubekovej, ktorú preložila Mária Bratová, ak sa nemýlim, áno. A je o putovaní fyzickom, ale aj duševnom, takže sa snáď všetci v tomto príbehu nájdeme. No a keďže táto knižka je prevažne založená na ilustráciách, tak sme sa rozhodli, že vám aj tie tak troška viacej priblížime, lebo vás nechceme ukrátiť o tento druh zážitku. Takže dlhé putovanie. Žili raz chlapček a dievčatko, ktorí sa vôbec nepoznali. Bývali na opačných brehoch širokého jazera. Dievčatko sa volalo Lucia a chlapček Adam. Jedného rána stála Lucia na brehu jazera a pozorovala východ slnka. Už dlho nejedla a od hladu jej škvrkalo v bruchu. No obklopovala ju toľka nádhera, že aspoň na chvíľočku zabudla na svoje trápenie. Pri nohách jej sedela mačka. To je krásne, Murka, však, prihovorila sa jej Lucia. Verím, že jedného dňa určite nájdeme to miesto, kde sa slnko vynára z vody. Murka sa obtrela Lucii o líd. V rovnakom čase, na opačnej strane obrovského jazera, si Adam hlboko povzdychol. Slnko práve zapadalo a na oblohe sa rozsvecovali prvé hviezdy. Jeho starý psík Rufus sťažka dýchčal. Adam žil u svojej starkej a Rufus bol jeho jediný priateľ. Onedlho ti bude lepšie, pošepky povzbudzoval Adam svojho verného kamaráta. Rufus na ňo uprel unavený pohľad. Potom zatvoril oči a posledný raz vydýchol. Adama navždy opustil. Presne v tom čase, iba na opačnom brehu jazera, Murka zbystrila pozornosť, zdvihla hlavu a zavetrila. V zápäti vyskočila na nohy a uháňala preč. Prekvapená Lucia sa okamžite rozbehla za ňou. Kam to letíme? Kričala za Murkou. Vtedy však už videla len Murkín chvost vytrčať spoza pieskovej duny. Starká hľadala a napokon našla Adama, ktorý nehybne ležal na brehu a mlčky hľadel na oblohu posiatu hviezdami. Vzala ho do náručia, odniesla domov a uložila do postele. Pootvárala okná s výhľadom na rozľahlé jazero. Rufus bol staručký, nežne utešovala vnuka. Teraz mu je už určite dobre. Lenže Adam stále mlčal. Murka sa nezastavila, kým nedobehla až na Hradsku. Aj potom ju Lucia darmo lákala k sebe. Zbytočne na ňu volala. Mačka ani len nespomalila, hoci sa na ceste museli vyhýbať vozom s konským záprahom, ba pod chvíľou sa na ne nahnevane zatrúbilo aj auto. Vráť sa z cesty, decko nepodarené! Zakričal na Luciu šofér s dlhými fúziskami. Obloha sa sfarbovala do červena. A Luciu už veľmi boleli nohy, navyše bola smedná a hladná. No skôr, než sa úplne zotmelo, doputovali do neveľkého mesta. Tu nájdeme čosi pod zub, prihovorila sa Murke. Mačacia kamarátka šibla na cestičku medzi domy. Keď Lucia míňala sud plný dažďovej vody, spojila dlane, nabrala si vody a zaháňala smet. V tom jej nos pošteklila vôňa čerstvo pečeného chlebíka. Šírila sa z nedalekej pekárne. Lucia do nej vošla a ocitla sa medzi stolíkmi s kôpkami chrumkavého chleba. Majster pekár z nej ani na okamih nespustil zrak. Som veľmi hladná, šepkala Lucia. V tom istom čase starka prikladala Adamovi k perám pohár teplého mlieka.
Vnuk však odvrátil hlavu. Starká sťažka zavzdychala. A čo si teraz počne? Mám ti upiec medovníčky? Navrhla Adamovi. Adam mlčky zízal na strop. Lucia sa pred pekárňou bezmocne zosunula na zem chrbtom opretá o múr. Lebo pekár jej vynadal do žobráčok a s veľkým krikom ju vyhnal z obchodu. Tam ju našla Murka, ktorá k nej pribehla s myškou v papuľke. Ty sa máš, vždy si niekde nájdeš, čo si pod zub, povzdychla si Lucia. Mačka sa nasýtila a schúlila sa jej do náručia. Spokojne zapriadla a o chvíľu blaženie odfukovala. Tebe naozaj nič nechýba, šepkala Lucia a hladkala Murku po jemnom kožúšteku na bruchu. Po chvíli aj Lucii klesla hlava a obostral ju spánok. Nasledujúci deň zavčas rána sa strhla zo sna. Zobudil ju krik a lomos. Hulákajúci hlas Luciu okamžite spoznal. Chyťte zlodeja! Zjapal pekár. Lucia vydesene pozorovala muža v otrhanom odeve, ktorý bežal priamo k nej. Otrhanec sa potkol o jej vystreté nohy a padol ako vrece zemiakov. Pekár nelenil a vytrhol mu z rúk peniaze. Zlodeja onedlho odviedol privolaný strážnik. Pekár sa prekvapene zadíval na Luciu. Zdalo sa, že ju spoznal. Pod za mnou, zahundral. Odviedol ju do pekárne a podal jej 5 cen čerstvo upočeného chleba. Aj toto je pre teba, dodal a do dlane je vtisol strieborňák. Murka na ulici zatiaľ smutne mňaukala. No len čo opäť zločila Luciu, vyskočila a kľučkovala medzi domami, kým sa nevymotali z mestečka. Lucia si konečne odlomila kúsok chlebíka a s chuťou si ho vložila do úst. Dni plynuli a Adam iba nehybne ležal a hľadel na jazero. Starka sa vždy natrápila, kým sa jej podarilo donútiť vnúčika, aby vypil aspoň trošku mlieka. Ako sa cítiš? Spýtovala sa ho a hladkala ho po líci. Lenže Adam ani raz neodpovedal. Chlebík od pekára sa už dávno minul, takže Lucia sa živila lesnými plodmi a smet zaháňala vodou zo zúrčiacich bystrín. Vytrvalo však kráčala ďalej a nespúšťala zrak z konca Murkinho chvosta, ktorý sa pred ňou neúnavne pohyboval a vlnil. Na večer sa väčšinou utiahli do nejakej stodoly, no neraz spali pod šírym nebom. Lucia láskyplne hladkala svoju mačaciu kamarátku. Tuším si, nejako stučnila. Smiala sa a zabárala nos do Murkinho jemného kožúštika. Jedného dňa doputovali k širokej rieke. Brehy nad speninou vodou spájal most. V tom Lucia začula za chrbtom dupot kopýt, preto sa radšej stiahla na kraj cesty. Zakrátko ju minul ťažko naložený voz a zamieril na most. Len čo sa dostal do polovice, ozval sa hlasný praskot a Lucia videla, ako čosi padá do rieky. Murka však naďalej vykračovala po širokých brvnách mosta a Lucia ju chcela dobehnúť. Kam si sa vybrala? Okríkol ju nevľudný hlas. Patril mohutnému strážnikovi. Chcela by som prejsť cez most, lesla Lucia. Bez dokladov, tade to nepreklzne ani myš, zahúčal strážnik. Ale ja nejaké nemám, odvetila Lucia. Chcela som len... V tom zmolkla. Videla Murku, ktorá zastala pri velikánskej diere. Z druhej strany mosta sa veľkou rýchlosťou blížilo auto. Musíte ho zastaviť, skrikla Lucia na strážnika. Je tam diera! Nič nemusím, nedal jej dohovoriť strážnik. Za to ty mi musíš predložiť doklady. Lucia vydesene sledovala auto, čo sa rútilo k obrovskej diere. Musím niečo urobiť, prebleslo jej mysľou. Všetky doklady má moja mamka. Narýchlo si vymyslela Lucia a neisto ukázala za seba na cestu, ktorou prišla. Strážnik vystrčil hlavu z búdky a pozrel sa naznačeným smerom. Lucia čakala len na to. Rozbehla sa najrýchlejšie, ako vládala. Mávala rukami a kričala na šoféra, ktorý sa v aute blížil po poškodenej strane mosta.
Muž prekvapene vypúlil oči, čo mu zároveň pomohlo všimnúť si hroziace nebezpečenstvo. Zatiahol brzdu a zastal tesne pred miestom, odkiaľ sa mohol zrútiť do vody. Za Lucínim chrbtom sa vynoril uháňajúci strážnik. Bez platných dokladov neprekročí most ani noha, vykrikoval rozčulene. Od hnevu očervenel ako paprika. Ibaže nahnevanejší bol šofér auta. Ako sa to staráte o most? Sfúkolo. Takmer som padol do rieky. Zaskočený strážnik začal jachtať, čo Lucia využila a trielila ďalej. Adam nesmierne slabol. Starka k nemu zavolala miestneho lekára, no aj ten bol bezmocný. Adamko stratil chuť do života, usúdil starý lekár. Vôľu žiť v ňom zničil žiaľ. Ledva čo vypije trošičku mlieka, vzlikala starka. Zdalo sa, že Adam spí, hoci bdel a bdie, aj keď práve spal. V každúčkom sne ustavične hľadal svojho Rufusa. V jednej vidine sa ocitol na zvláštnej pláži. Po kolená vošiel do vody a volal svojho psíka. No namiesto Rufusa sa ozvalo mňaukanie akéhosi mačiatka. Lucia sa veľmi tešila, že sa dostali cez most. Od radosti si pospevovala a smiala sa Murke, ktorá so zaguľateným brúškom vyzerala smiešne. Onedlho ich na ceste predišiel vosťahaný koňom. Pohonič, muž s červenými lícami a vysokánskym klobúkom na hlave, zatiahol opraty a zoskočil z kozlíka. V zápäti sa blesku rýchlo zohol a zobral Murku do náručia. Akú ty máš krásnu tučnú mačku, prihovoril sa Lucii. A ako krásne spievaš. Potom nadvihol klobúčisko a predstavil sa. Som Flicht, riaditeľ divadla. Pustite moju mačku, nahnevane odvrkla Lucia. Riaditeľ divadla sa iba zasmial a vopchal Murku do klietky. Zamkol ju a kľúčik si odložil do náprsného vrecka vesty. Samozrejme, že ju pustím, ale najprv ty zaspievaš mojim divákom. Lucia pochopila, že nemá na výber. Vyliezla na voz a prisadla si na kozlík vedľa riaditeľa divadla. V tom si spomenula na strieborniak. Čo keby sa jej podarilo Murku vykúpiť? No len čo riaditeľ Flicht zočil striebornú mincu, vychmatol ju Lucii z rúk a okamžite vopchal do vrecka vesty ku kľúčiku. Ale to nesmiete, zoprela sa Lucia. Ani mávať strieborniakom sa nesmie, posmieval sa jej riaditeľ. Ten večer riaditeľ Flicht vystupoval pred obecenstvom v hostinci. V tmavej miestnosti páchlo skysnuté pivo a lacný tabak. Flicht najprv predvádzal kúzelné triky a potom rozprával zábavné príbehy. Predstavenie sa pomaly chýlilo ku koncu, keď pred obecenstvo zavolal Luciu a postavil ju na súd. Teraz pekne spievaj, pošepol jej. A myslí na svoju mačku v klietke. A tak Lucia spievala čo najkrajšie, len aby zachránila Murku. Keď dospievala, pozrela sa na riaditeľa Flichta. Sedel v kúte pri stole s krčmárom, popíjal pálenku. Lucia vykročila za ním, aby si vypýtala naspäť Murku, lenže riaditeľ ju vôbec nepočúval. Lial do seba jeden pohárik za druhým a po chvíli posediačky zaspal. Lucia ho popotiahla za rukav. Sľúbili ste, že pustíte Murku, vyčítala mu na zlostenie. Riaditeľ namiesto odpovede hlasno chrápal. Lucia vopchala prsty do vrecka vesty a blesku rýchle z neho vytiahla kľúčik aj strieborniak. Nenápadne sa vykradla z hostinca a mačaciu kamarátku vyslobodila z klietky. No a potom opäť putovali. Luciu opálilo slnko do hneda. Schudla a topánky sa jej už rozpadli. Za to Murka bola čoraz tučnejšia. Jedného dňa, zavčas rána, ešte pred východom slnka, doputovali k akejsi dedine. Murka okamžite trielila k malému bielému domčeku, čo stál na brehu širokého jazera. Tam sa zrazu zastavila. Lucia ju prekvapene pozorovala. Už sme na mieste? Murka si namiesto odpovede oblízala labky. Po chvíli sa otvorili dvere bieleho domčeka. Kto ste? Opýtala sa Adamova starka začudovane pri pohľade na Luciu a tučnú mačku.
Lucia jej porozprávala všetko o dlhom putovaní. A zvláštnom pocite, že mačka akoby celý čas presne vedela, kam idú. Adamová starka ich pozvala dnu. Múrka sa bez váhania schúlila pod pohovku. Potrebuje si oddychnúť, povedala Lucia. Adamová starka ju ponúkla medovníkom a mliekom. Potom jej porozprávala o Adamovi a jeho veľkom žiali. Nesmierne mu chýba jeho psík, dodala smutne. V Adamovej izbe panovalo ticho. Lucia zastala na prahu. Z okien otvorených do korán sa jej naskytol pohľad na nádherný východ slnka. Nikdy predtým nevidela nič krajšie. Podišla k Adamovej posteli. Ahoj, volám sa Lucia, prihovorila sa mu. No a tu náš príbeh skončíme, pretože to, čo sa stalo, keď Adam zbadal Luciu, sa dočítate ďalej v tejto knižke, necháme vám priestor aj na malé prekvapenie. A chceme sa vám poďakovať za pozornosť a dúfam, teda, že aspoň jeden z týchto knižných typov ste si kúpili a celý prečítali. Takže ďakujeme za spolu strávené krásne chvíle a vidíme sa niekde, niekedy v živote. Majte sa, ahojte. Tak zdravíme všetkých milovníkov kvalitnej literatúry. Knihkupectvo Artforum je doširoka otvorené pre všetkých vás. Tešíme sa na vás. Samozrejme za bezpečnostných podmienok, ktorých všetci veľmi dobre viete.